Strom, strom, strom. Sú všade okolo nás, sú ich stovky, tisíce, milióny. Sú na okrasu, na úžitok, pre život. Sú mladé, sú staré, každý so svojou minulosťou, so svojím príbehom. Na okraji malebnej obce Kopčany na severozápade Slovenska sa nachádza jedna z najvýznamnejších pamiatok v dejinách našej krajiny – Veľkomoravský kostolík svätej Margity Antiochískej. Už 235 rokov je jeho partnerkou lipa. Navzájom sa chránia a odolávajú nástrahám stáročí. Živá i neživá hmota v symbióze tvoria pre našu krajinu typickú duchovnú dvojicu. Lipa svojimi koreňmi chráni hroby a zabudnuté príbehy predkov tohto územia z dôb Veľkomoravskej ríše. Šum lístia, spev vtákov a vôňa kvetov starej lipy dotvárajú krásu a atmosféru tohto archeologicky významného a duchovného miesta. Nadácia Ekopolis vyhlásila v roku 2018 16. ročník ankety Strom roka, ktorej cieľom je upozorniť na staré, vzácne či ohrozené stromy a vzbudiť záujem ľudí o životné prostredie. Do súťaže bolo prihlásených celkom 48 stromov, medzi nimi i naša lipa. V októbri bol ako Strom roka 2018 vyhlásený ten kopčiansky a ako víťaz je teraz nominovaný za našu krajinu na titul Európsky strom roka 2019. Hlasovanie prebieha do konca februára, pričom označiť musíte až dva stromy. Nechceme nikoho navádzať, ale svojho kandidáta má aj náš západný sused. Nájdite si chvíľu čas a na tejto stránke sa všetko dozviete. Prosíme vás o váš hlas pre starobylú kopčiansku lipu, pre strom, ktorý má svoj príbeh, ktorý je dôležitou súčasťou nášho prírodného i kultúrneho bohatstva. Toho, ktoré nám často nenávratne uniká medzi prstami, ktoré by sme si však mali nielen všímať, ale i uchovať. Kopčianska lipka u Margity vám vopred ďakuje.